Čipkaru preživie ho Boha. Čipkaru preživie ho Boha. Či mi je čipôčka, hej, na čepiec hotová. Či mi je čipôčka, hej, na čepiec hotová. Kamarátky moje, hej, pomáhajte plakať, hej, pomáhajte plakať. Už ma nebudete, hej, medzi seba čakať, hej, medzi seba čakať, ani medzi seba, hej, ani na tie priatky, hej, ani na tie priatky. Pomáhajte plakať, hej, moje kamarátky, hej, moje kamarátky. Svetlo tu poprosím. No kde je to svetlo? Čo to tu má byť? Žiaden personál, všetci zmizli, nič sa tu nedeje. To je. No, ďakujem. Milý náš ženichu. Keďže ľúbiš Peťušku, budeš mi prisahať na túto varešku. 2 prsty na varechu? Jak za varechu. Presne. A opakuj po mne. Prisahám na túto varechu. Prisahám na túto varechu. Vy tam vzadu počujete? Nie. Ešte raz a hlasno. Prisahám na túto varechu. Že nebudem robiť neplechu. Že nebudem robiť neplechu. Že budem denne doma sedávať. Denne doma sedávať. A svojej ženičke lásku vyznávať. Každé ráno ju boskom prebudím. Každé ráno ju boskom prebudím. A miliónkrát denne ju nežne pohľadím. Tak mi Vareška pomáhaj. Dole, mladenské, ktoré sa mi premenilo na mužské. Zahrajte mi muzikanti veselé. Pri sebe. Budete mi muzikanti smutne hrať, keď sa budem od mamičky odberať. Milá naša nevesta. Spýtam sa ťa ja, či chceš hlávku sťať, alebo vienok sňať? Hlávku sťať. Hej, Barta Perlová, včera bola moja, dnes je družbová. Ej, družba, pre Boh ťa prosím, nahaj mi tú partu, rada ju nosím. Nevesta, dobre si ty rozmyslí. Vyskúšaj, ako je ostrá.
Keby si ty partu rada nosila, krajšie by si družbu o ňu prosila. Ale že ty partu rada nenosíš, preto ani družbu o ňu neprosíš. Peťa, neblbni. Ju naozaj celkom. Lávku sťať, alebo vienok sňať. Vienok sňať. Mlináre, mlináre, zastavuj teréky. Môj veniec zelený dolu vodou letí. Môj veniec zelený dolu vodou letí. Môj veniec zelený, moja zlatá parta, pre teba uviadla moja duša zlatá. Pre teba uviadla moja duša zlatá. Pozri sa ty, Peťka, na vysokú väžu. Už svoju slobodu do ručníčka